Poprvé, chladné počasie spôsobuje prechladnutie. Aj napriek zaužívanému presvedčeniu, prechladnutie nespôsobuje chladné počasie. Prenáša sa vírusmi, najčastejšie rinovírusmi, a za jeho šírenie môže výlučne primárny či sekundárny kontakt s nakazeným človekom. Po druhé, mokré vlasy na chladnom vzduchu spôsobujú nádchu. Nádcha je jedným zo symptómov, nie chorobou. Často sa vyskytuje práve pri prechladnutí. Počasie však ani v tomto prípade nehrá žiadnu rolu. Po tretie, prechladnutie sa šíri iba kýchaním a kašlom. Keďže prechladnutie je vírusové ochorenie, šíri sa prenosom mikroskopických vírusových častíc. Tie sa vo veľkej miere nachádzajú v spomínaných kvapôčkach. Ak sa dostanú do zdravého tela, napríklad vdýchnutím, môžu sa prejaviť symptómy ochorenia. Po štvrté, antibiotika zaberajú na prechladnutie. Antibiotická liečba účinkuje proti infekčným ochoreniam, ktoré spôsobujú mikroorganizmy, najčastejšie baktérie. Po piate, vitamín C zabráni prechladnutiu. Kyselina askorbová, teda vitamín C, má zásadný význam pre obranyschopnosť. Pôsobí priamo na bunky imunitného systému a zlepšuje ich účinnosť v boji proti patogénom. Okrem toho podporuje funkciu bielých krviniek, ktoré tvoria základnú zložku imunity. Iba vitamín C však nezabráni prechladnutiu ani pri dennom užívaní v dostatočnom množstve. Credits? Rovnováha.